budeme na Facebooku! Alebo na pokeci! Jej moja! Iba Duka počúvaš! Čo to posiel si za babom? Len počúvať, ty máš riadnu zrkadlovku! Starý, iba Duka počúva, čo hovoria na lasi, čo tu stojíš? Hybaj, hybaj! Berto žuta! Berto! Federík, nad vami, Paholík, nad vami, Paholík. A som Federovce fúmfárom, pri Bekľanských horách fúmfárom. Fúmfárom. Ja v skutočnosti nie som taký chlopatý. 3 dňa, 3 noci som nespal, teraz by som si rád pospal. A na týchto psov starých by ovce zanahal. Tak postaňte, hovorím psi starí. Čože sa ty o mňa staráš? Ja keď sa ja kúska do teba nepostaram. Je tu to, prísti ovočku. Mám kúska tabačku. Ja keď ja si ho odhryznem. Ja 9 kamienami ho prevrátim. Ja takto si, aj zo stanov odprdnem. Ja stará, ja teba nepustím. Zaspal boj, ideme, čože mi mu vezmeme, čože mi mu vezmeme. Vezmeme mu vezmeme múku, syra, pečený ho kapuňa, pečený ho kapuňa. Ja to ja pohľadne slička pekná. No, vidíš, ty si. To sme dali zloží, ne? Krásna, pekná. Krásna. Ja Federík Bystrý Paholík. Ja ti opravím také jablčko, ako moje vlastné srdiečko. Ja som jej to povedala. No, ďalej. Ja Stacho, ja ti oferujem takú hrušiek, k tomu chleba a okrušček. Ja Bača, ja ti oferujem takého barana so zlatýma rohama, čo ho nezješ od večera do rána. A k tomu 3 hrudky syra, aby ti nebolo teplo ani zima. Starý, na oferu. Ja nejdeme, bojíme sa. Tam sú hviezdy. Ja, čiže sa tam Starý, na hniezdi. oferu. Nebojte sa, Boh sa narodil. Čo za toho slobodou, Bůh mi malil. Aj panenka je tam. Jak ma to počul si? Že vraj panenka je tam. Je tam malinka. Aj Palenka. No tak poďme starý, keď tam je. Tak poďme. Starý, a čo sa Ježiškovi neskloníš? Ja neviem komu. Starý, čo si čapočku nezložíš? Ja neviem ako. Takto vy psi starý. Ja videl si starý. Ja, ty si videl? Že sa neoženil počím pomladý. Len to neurobil, že sa neoženil počím pomladý. Teraz by si poslal prehorku vína. Bože si pošle, keď nemá syna. Hugo nemá syna, choď mu donies vína s krčmi do domu. Hugo nemá syna, choď mu donies vína s krčmi do domu. Poďme, že my bratkom na ostroží zeme. Mám hojnosť spásenia, dávam hojnosť spásenia podľa vášho želania, podľa vášho želania. Bleš. Claro.